Na tomto mieste by dnes stál 26-poschodový mrakodrap, ktorý by zatienil takmer celý sad Janka Kráľa. Bojoval som proti tejto stavbe, symbolizujúcej aroganciu moci a nezáujem občana s názvom Bajo a podarilo sa mi ju zastaviť. Počas komunikácie s úradmi a občanmi som mal možnosť zistiť, akí úžasní a šikovní ľudia žijú v Petržalke a aký obrovský a nevyužitý potenciál má táto mestská časť. Volám sa Pavel Mechala, mám 36 rokov a kandidujem na funkciu starostu Petržalky. Takmer 15 rokov pôsobím v advokácii a podarilo sa mi vybudovať úspešnú advokátsku kanceláriu, kde som dal príležitosť mladým ľuďom. Približne rovnaké obdobie spolupracujem aj s Transparency International Slovensko. Mám rád Petržalku, žijem tu so svojou manželkou a 2 deťmi, trávim tu voľný čas a mám tu veľa priateľov. Záleží mi na tom, aby sa Petržalke darilo, aby bola dobrým miestom pre život pre všetkých Petržalčanov. Spolu s mojím tímom odborníkov som pripravil návrh konkrétnych riešení pod názvom Petržalka 2014. Pre ďalší rozvoj Petržalky ako modernej a životaschopnej samosprávy je kľúčové obnovenie projektu Viedenskej električky. Riešenie parkovania nemôže spočívať iba v zavedení povinnosti platiť za parkovanie. Preto zachovám aj možnosť bezplatného parkovania v maximálnej vzdialenosti 10 minút od bydliska. V spolupráci s občanmi zlepším čistotu verejných priestranstiev a zavediem nulovú toleranciu páchania priestupkov. Zvýšim kvalitu vzdelávania na základných školách a zabezpečím dostatok miest na materských školách pre petržalské deti. Zavediem otvorenosť a transparentnosť vo verejných financiách. Občania majú právo vedieť, ako sa využívajú verejné prostriedky. Mám silu, schopnosti, vedomosti a odhodlanie, aby som svoj volebný program Petržalka 2014 úspešne realizoval. Prečítajte si ho, porovnajte s inými a správne sa rozhodnite. Podrobnejšie informácie o mojom volebnom pláne, mojej osobe a výsledkoch mojej práce sa dozviete na webovej stránke petržalka2014.sk alebo na osobných stretnutiach v uliciach Petržalky, na ktoré vás pozývam. Napíšte mi, aké problémy vás v Petržalke trápia.